Ten najskromnejší ker, ten najbiednejší bodliak, skôr môjim bratom je, než človek, keď je podliak. No každý, kto má čest, keď ho osud kopol, je pre mňa vidina, vysoký čistý topor. Na stromy píšem si, a o stromoch aj vravím, les mojim úctvom je, keď v úctve nie som zdravý. Po všetkých pevninách vidíš ich držať stráže, strom o strom opretý, ako im zákon káže. Strom stromu nie je kat, zem brata s bratom spája, im diabol pokoj dal, Boh nevyhnal ich z raja. Nás tvorstva korunou, koruna sa znáša, z jej lístia hovorí len dobro a len krása. Vraždia sa národy, znamení farba plemien, strom stromu darom dá, nádheru svojich semien. Vraždia sa národy, znamení rôznych znakov, strom stromu klania sa, ty naplnený vďakov. Príroda zákon je, človek však neposlúcha, preto je zmetok dňa, strom je sídlom ducha. Vysoko v korunách, týdne duch, lahni si na zem, hore dívaj sa, potom napíš básne.